Ahojte, moje meno je Patrik Popelič a dnes pre vás nemám nachystanú recenziu. Dnes sa vám chcem pochváliť s darčekmi, ktoré som dostal pod Vianočný stromček, čiže na Vianoce. Jedná sa o knihy. Nejde v podstate vôbec o to ani nejaké knihy, ale to, čo vám chcem vlastne zdeliť v tomto videu, je, že niekoľko rokov dozadu som neznášal čítanie kníh. Vôbec by som, keby mi niekto povedal, že ja budem o 10 rokov čítať knihy, tak ho vysmejem vtedy. Pretože čítanie kníh mi zhnusili v podstate na základnej škole povinným čítaním, kedy vám nutili čítať niečo, o čo nemáte záujem. A to mi vytvorilo taký zlý vzťah ku knihám. Avšak prešlo niekoľko rokov a už si presne nepamätám, ale od niekoho som dostal knihu Najbohatší muž v Babylone. A táto kniha, tým, že bola krátka, ja som si povedal, dobre, v pohode, prečítam ju. Pustil som sa do nej. Ako nebola to kniha nejaká, že úplne, že wow, ale celkom mi pomohla, dala mi nejakú myšlienku, že teraz celkom by som si prečítal aj ďalšiu s podobnou tematikou. Alebo niečo, lebo vtedy som začínal podnikať a napadlo mi, že kúpiť si nejakú podobnú knihu, nejakú s týmto štýlom. A tak som si kúpil Bohatý otec, chudobný otec a táto kniha to celé asi úplne naštartovala na maximum. Začal som čítať ďalšiu knihu, objednal som si od neho potom Cashflow kvadrant, požičiaval som si knihy a hľadal som ďalšie knihy s podnikateľskou tematikou. Čiže to, čo sa vám snažím povedať, je, že čítanie kníh nie je strata času. Veľmi vám to dá veľa do života, pretože viete prežiť ako keby život niekoho iného, viete načerpať nové myšlienky od ľudí, od iných rôznych ľudí, úplne rôzne myšlienky, čiže sami by ste na to neprišli, ani praxou proste. Toto všetko sa naučili ostatní a vy to viete dať vďaka ním, skôr sa viete k tomu dostať a začať to robiť. Čiže preto, lebo je dôležité čítať knihy, ale nielen ich čítať a ísť jednu za druhou, ale uvádzať to potom aj do praxe, ak sa bavíme o podnikateľských knihách. Pretože ak ich budete len čítať, si poviete, wow, super, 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 ale keď nebudete nič z toho robiť, tak vy budete stále na tom istom mieste. Kým nezačnete aplikovať tie pravidlá alebo tie veci, tie myšlenky, ktoré sa dozviete v tých knihách, tak ich v podstate čítate aj zbytočne potom. Ale ide o to, že čítajte knihy. Určite nájdite si tému, ktorá vás možno baví. Niekoho baví niečo úplne iné, nie podnikateľská literatúra, niekoho môže baviť, ja neviem, detektívky, niekoho môžu baviť romány. Ale určite čítajte knihy, je to výborne využitý čas. O mnoho lepšie ako strácať čas niekde pri telke a sledovať nejaké reklamy a popri tom možno vám ukáže nejaký váš seriál. Určite nestrácajte čas s hlúpostiami a radšej čítajte knihy. Knihy vám pomôžu a hovorím, pre mňa toto bol najlepší darček na Vianoce. Fakt, nikdy by som nepovedal, že sa poteším tak z kníh. Fakt, keby to bolo pár rokov dozadu, tak sa budem búchať na čelo, že Ježišmaria, knihu, bože, toto kedy videl. A teraz mi kniha spraví fakt najväčšiu radosť. Čiže verím tomu, že ak začnete aj vyčítať, postupne si to obľúbite, lebo je to presne o tom, že vy si vyberáte, čo chcete čítať. Vy si hľadáte nejaké recenzie na knihy a potom podľa nich sa rozhodujete, tak túto by som celkom prečítal, lebo mala dobré recenzie a idem na ňu. A tak ďalej. Proste je to aj fakt, pre niekoho je to skvelý darček, isto je veľa ľudí, ktorí čítajú, aj v mojom okolí poznám kopec ľudí, ktorí čítajú, čiže som rád, že ešte stále ľudia radi čítajú knihy. Určite sa k ním predajte. Zvažte to, vytipujte si jednu knihu, možno niekedy stačí fakt úplne jedna kniha a tá vás nakopne, naštartuje a spustí to celé, že budete chcieť čítať fakt. Je to forma vzdelania. Vďaka knihám sa viete vzdelávať. To je vlastne, túto myšlienku som vám chcel zdeliť. Názor, aký si spravíte, to je už na vás.
možno si poviete, dobre, kašľať na to, nebudem čítať ďalej knihy. Doteraz som ich nečítal, ale ich to ma ani nezaujíma. Čiže je to na vás, no. Ak chcete ďalej takto strácať čas s niektorými vecami a namiesto toho, aby ste mohli využiť ten čas efektívnejšie, tak je to fakt na vás. Ale ja vám dávam fakt dobrú takú radu, ktorú vám odporúčam zvážiť. To je všetko. Moje meno je Patrik Popelič. Ak sa vám páčia takéto videá, motivačné alebo nejaké rôzne iné, pozrite si môj kanál, pozrite si moje ďalšie videá, kľudne ho odoberajte, budem veľmi rád, ak sa stanete odoberateľom. Ak sa vám páčilo toto video, dajte mu like a dajte dole do komentárov, akú knihu ste naposledy čítali, ak ste nejakú čítali. Kľudne aj keď je to 10 rokov dozadu stará kniha, dajte to do komentárov. Jedna z mojich starých kníh, ktoré som čítal ešte v detstve, ktorá sa mi fakt páčila, bol Emil a detektívy a vtedy som zistil, že sa mi páčia aj detektívky. Ale ďalej ma už ostatné až tak nenadchli. Takže dajte to do komentárov a prípadne zdieľajte toto video ďalším ľuďom, komu môžu tiež pomôcť čítanie kníh. Proste, ak viete o niekom, čo nečíta knihy, pošlite mu toto video, možno ho to presvedčí, možno nie, možno sa nič nestane, žiaden zázrak. Uvidíte. Nemáte čo stratiť. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.